obci Juskova Voľa sa jeden blázon preháňal na Fábii. Zaujímavosťou však je to, že sedel v kresle, ktoré mal na streche svojho auta. Ponúkame vám exkluzívny záznam. Nech je normálne vyzakuje, ktorého bude. Dajte na bok hlavy. Pod na bok hlavy. Tam daj, no. Animátori to majú ťažké. Pre veľký počet účastníkov sa dvom animátorom nevyšla posteľ. A kde teda spali? Jedného sme pri spánku vyrušili. Včera vo večeri v GMC barke bol pridaný k cukru prášok neznámeho pôvodu. Prejavoval sa tak, že sa všetci smiali. Čo myslíte, čo je príčina? Príčinou určite bude práškový cukor. V tom práškovom cukru bude nejaká vec, ktorá rozosmieva všetkých ľudí. Pozrite sa sem. Oni sa usmievajú bez príčiny. Tento záber sa nepodarilo dokončiť, pretože menovaný prášok zasiahol aj nášho kameramana, ktorému následne spadla kamera. Ďalej. Včerajšia noc bola rušná. 10 chlapcov bolo dnes zabitých, preto lebo včera v noci vyrušovali. Štábista Michal si svoju akciu aj sám natočil. Thank you.